Vyvrcholením celoročnej práce skautov 66. zboru Eduarda Korponaja je tradičný skautský tábor. Aj tento rok ho skauti strávili v prekrásnej prírode Lopušnej doliny. No a prvý večer v tábore začal tajomným rituálom ohňa a vstyčovaním skautskej vlajky. Hej, skauti, hor sa volá hlas, buď pripravený v každý čas. Ako ináč, ak nie za spevu skautskej hymny, vstýčili vrbovskí skauti svoju vlajku, no a po nej zapálili táborovú vatru. Hej, skauti, hor sa volá hlas, hej, skauti, volá všetkých nás. Zapaľujem oheň sily. Buď odvážny, pretože odvaha je jednou z najvznešenejších čností. Je jedna hlavná časť, do ktorej ústia 4 také malé ohníky. Tie ohníky sú sever, juh, východ a západ. A je to oheň pravdy, krásy, lásky a sily. Na známo sa dáva, my, Gaius Aurelius Valerius Diocletianus, Boh a vládca nad celou ríšou rímskou, tak i nad celým svetom vyhlasujeme, že je absolútne neprípustné uctievať a velebiť akékoľvek božstvo, tak i človeka okrem nás, vášho cisára. Ten rituál je veľmi starý, ja som ho tiež prevzal od starších skautov, keď som začínal so skautovaním. Má v sebe asi takú ušľachtilosť, ktorú má mať skaut aj počas tábora. Byť silný, snažiť sa o takú vnútornú krásu, morálnu čistotu. Som tu už druhýkrát. Určite, bude skvelo. Som tu prvýkrát na tomto tábore, takže je to niečo nové pre mňa. Tak uvidím. Ja som chcela ísť sama už len kvôli tomu, že jak fajne chodíme na skautky, tak kvôli tomu som sa rozhodla. Čo očakávaš od tábora? Možno aj nejakú lásku? No ja neviem, uvidí sa. Páči sa ti tu niekto? Nestihla som niekoho pozrieť, takže... Stihol si tu obzrieť dievčatá? Určite. Veríš na nejaké táborové lásky? Vznikajú tu možno aj také lásky prvé? Asi aj. Nepamätám si, že by sme niekoho za trest poslali domov. Nikto by si povedal, že je to bláznostvo, traja dospelí alebo 4 s 80 deťmi, ale fungujú, počúvajú sa. A vážia si, že tu môžu byť. Máme tu vrbov zastúpený Nižnej Vyšnej Ružbáchy, Batizovce, taktiež Lackovu. Ja som prvý rok a je tu proste sranda. Chcela som ísť to vyskúšať, ako tu je. Je to tak ako doma, sa dá povedať. A ako všetci sa tu majú tak rádi, že nie je tu nenávisť alebo niečo také. Vy ste nás privítali aj krásnym preletom tu nad týmto okolím. Takže kde ste si možno zalietali a čo ste videli? Pozrel som si Šuňavu a okolité táborové miesta, či tam sú skauti. Prípadne, či nejakí prepadníci sa na nás nechystajú ukradnúť nám aj túto noc skautskú vlajku. A keď už prídu, tak každý kričí a musíme utekať za nimi. Je to pre nás vec cti, dakedy, ak na tábore ukradli iní skauti skautom vlajku, to znamenalo, že skončil tábor, išli domov. A tak skautom 66. zboru Eduarda Korponaja držíme palce, aby si svoju skautskú česť obhájili a táborovú vlajku ustrážili.